Čaute, volám sa Tomáš Kohout, moje štartové číslo je 2. Jazdím v kategórii MX Junior. Jazdím na motocykli 125 KTM. Volám sa Christopher Mudranec, mám číslo 112, jazdím na motorke Yamaha IZ125K, jazdím triedu MX Junior. Zdravím, volám sa Vladimír Kostelánsky, mám štartovné číslo 9, jazdím triedu MX Junior na stroji KTM IZ125. Volám sa Vladimír Baránek, mám štartové číslo 121, jazdím na motocykli KTM 250, pretekám v triede MX2 Junior. Volám sa Jakub Kuška, mám číslo 61, jazdím na KTM 250 XF v triede MX2. Moje meno je Tomáš Šimko, moje štartové číslo je 50, jazdím na stroji KTM 250 SXF v Kubature MX2. Moje meno je Martin Kohout, jazdím so štartovým číslom 105 na motocykli KTM 350 a chcel by som sa konečne zúčastniť triedy MX1.